Poslanie Slavianskej akadémie Slavianská akadémia je nezávislý vzdelávací a kultúrny projekt zameraný na podporu charakteru, múdrosti, identity a osobnej dôstojnosti mladých ľudí. Vychádzame z presvedčenia, že každý človek, bez ohľadu na národnosť či vieru, potrebuje pevné základy, jasné hodnoty, kritické myslenie, kultúrnu pamäť, psychickú odolnosť a schopnosť stáť pevne v pravde. Naša misia je jednoduchá, ale zásadná. Pomôcť mladým vyrásť na silných, múdrych a sebavedomých ľudí, ktorí chápu seba, svoj pôvod a svoje miesto vo svete. Prečo vzniká Slavianská akadémia? Dnešná spoločnosť zažíva rýchle zmeny, tlak na identitu, informačný chaos a rozdelenie rodín i komunít. Mladí často nepoznajú svoje korene, bojujú so sebaobrazom, nevedia rozlíšiť manipulatívne správanie, hľadajú zmysel v chaose protichodných názorov, sú citliví, ale nevedia, ako pracovať so svojimi emóciami. Slavianská akadémia vzniká ako pokojný a odborný priestor, ktorý vracia pozornosť k tomu, čo robilo ľudí silnými po celé generácie. Múdrosť predkov, charakterovú výchovu, kultúrnu identitu, integritu osobnosti, komunitu a vzájomnú pomoc. Čo robíme? Slavianská akadémia vytvára edukatívny systém, ktorý spája charakterové moduly pre mládež, pracovné listy, tréningy, vzdelávacie materiály, psychologické cvičenia a hodnotové programy, metodiky pre rodičov a pedagógov. Ako budovať odolnosť, integritu, disciplínu a emocionálne zdravie detí. Kultúrno-jazykové programy, mytológia, folklór, zvykoslovné tradície, kultúrne korene, interdisciplinárny výklad slovanstva a hodnotová kontinuita. Odborné partnerstvá, spolupráca s právnikmi, historikmi, lingvistami, psychológmi, filozofmi, etnológmi, športovcami a vedcami. Rituály a symbolické programy. Bez ideológie, bez fanatizmu. Čisté antropologické rituály pre budovanie identity, dospelosti a osobnej integrity. Pre koho je Slavianská akadémia? Akadémia je určená pre mladých ľudí a tínedžerov, rodičov a rodiny, učiteľov a vychovávateľov, komunitné centrá, odborníkov z oblasti vedy, kultúry, práva a športu. Všetkých, ktorí chcú podporiť budúcu generáciu v raste. Vízia. Našou víziou je dlhodobo vytvoriť vzdelávaciu platformu pre celú slovanskú oblasť. Systém vzdelávania založený na hodnotách a slobodnom myslení. Kultúrny most medzi národmi a generáciami. Komunitu odborníkov, ktorí chcú spoločne formovať budúcnosť. Priestor, kde mladí ľudia môžu rásť v sile, múdrosti a charaktere. Slavianská akadémia nie je ideologická a nie je nacionalistická. Hodnoty, na ktorých stojíme. Pravda a integrita. Historická pamäť, rodová múdrosť, sloboda myslenia, sebavedomý, ale pokorný charakter, poctivosť a zodpovednosť. Kultúrna identita bez nenávisti, odbornosť a profesionálny prístup. Myšlienky sami svet nemenia. Potrebujú zdroje, techniku a priestor. Podpor Slavianskú akadémiu kúpou knihy Kopné právo alebo Princípy kopného práva pre dnešný svet v PDF verzii online. Link je v popise pod videom. Budujeme nezávislý projekt vzdelávania, výskumu a kultúry myslenia. Tvoja kúpa sa stane konkrétnym činom. Za 9,50 získaš knihu Kopné právo a zároveň podporíš rozvoj Slavianskej akadémie.